Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel predstaviť tento maličký krížový laser. Bol za 13 €. Ja som vlastne spomínal tento najjednoduchší krížový laser so samoniveláciou, keď som robil video na Parkside Performance zelený laser, ktorý mal projekciu 3x360 stupňov a hovoril som, že vo veľa aplikáciách domácich vieme použiť aj takýto maličký jednoduchý laser. Označenie má PKLL 7E4 za 13 €. Nedalo mi to. Tu je taký univerzálny držiak. Samotný laser. Je tam návod. Laser má dosah 7 metrov. Má samoniveláciu, takže sa nám vie vyrovnať, tuším, že 3 stupne, tam bolo niekde písané. Mám taký dojem. Na vrchu nám LED dióda signalizuje, tuto to bolo na škatuli, 4 stupne dokáže vyrovnať a nepresnosť 0,8 mm na meter, 7 metrov dosah. Tu nám tento zelený kružok signalizuje, že je to v rozpätí tej samonivelácie, že si s tým vie poradiť. Keď sme mimo toho rozsahu, rozsvieti sa na zeleno a bliká nám aj samotná projekcia toho laseru. Som sa chcel síce pozrieť, či tu nájdem aj v technických parametroch uhol, vlastne v akom svietí. Doba nivelácie 6 sekúnd, no tak tam tento mal, neviem, či 3 sekundy ten zelený laser. Není tu ten uhol vlastne nasviecovania. Treba s tým rátať, že vlastne ten... No, dosť je to veľké. Je tu štvrtinkový závit, ktorý pasuje vlastne s fotopríslušenstvom a s jednoduchými stojanmi alebo statívmi. Keď máme statív, tak je to o to lepšia vec, taký, že ktorý už sa dá aj výškovo nastavovať, ktorý je s tou kľúčkou, tak o to je to super. Ja som, dneska mi došiel, neviem, či som ho, minulý týždeň som ho objednával. Tu je taký jednoduchší, ale s veľkým rozpätím stojan so svorkou na upevnenie. Takže tam si vieme poradiť. Keď nám stačí to rozpätie výškové, tak vieme si niečo poradiť, napríklad o ten stôl alebo operadlo stoličky, až nám vyhovuje vlastne, len to nemôžeme, takto. Až nám toto vyhovuje, môžeme si takto korigovať tú výšku. Samozrejme, je to jednoduchý laser, tak za 13 €, čo môžeme iné čakať. Vlastne dneska, jak mi došiel, tak som potreboval zavesiť, neviem, či to je fotka alebo niečo také na spôsob fotky, tak to som potreboval zavesiť. V domácom prostredí si vieme ľahko poradiť. Keď máme už zariadený byt, chytíme to napríklad na dvere skrine. Tie dvere skrine si vieme ešte posúvať. To je o to akože jednoduchšie, alebo vstupné dvere do miestnosti. A na to si to upneme v tej danej výške a veselo môžeme prenášať líniu
kde potrebujeme. Je to maličké. Keď to porovnám s X20 voltovou batériou, tak je to jedna tretina. Tu je vidieť, že to svieti na červeno, keď je to mimo rozsahu tej samonivelácie. Má to takisto funkciu, teraz je to zaaretovaný ten mechanizmus, ale vtedy ide aj tak ten laser zapnúť a vieme si ho nakláňať. Len tu si treba v tom mieste natočiť vlastne ten stojan, jak potrebujeme. Za 13 € sa mi fakt ľúbi, je to maličké. Na 2 mikrotuškové baterky, tie boli k tomu, tie už som mal v tom hodené. Na bežné záležitosti, keď chceme zavesiť nejaké fotky, alebo chceme nejakú skrinku zavesiť, poličku, potrebujem navrtať nejakú radu dier, podobne za 13 €, to je cena vodováhy. A vodováha sa s týmto nevyrovná. Tu si vieme velikánsku plochu nasvietiť a či už je to v nejakom inom uhle alebo kolmo, tak za mňa akože veľmi pekný výrobok. Úplne super. Sám som bol prekvapený, že jak je maličký ten laser. Úplne jemnučké. Je to dokonca ešte, tieto hrany sú pogumované. Váha neviem koľko je to ľahké. Nie je to nejak extrémne ľahké, ale je to šikovné. Veľmi dobrý dojem to na mňa zanechalo za 13 €. Super. Tu sa akurát len vzadu otvára priestor pre batérie. Ako som spomínal, keď máme doma statív, napríklad takýto jednoduchý od Hamy, tak o toto máme jednoduchšie. Dá sa nám to krásne polohovať a hlavne výškovo nastavovať. Takže to je o to väčšie plus. Teraz tu mám umelé osvetlenie v garáži, ale ten laser je celkom pekne vidieť. Není tak viditeľný ako zelený laser, to je jasné, ale na domáce použitie nám to krásne stačí. Ako som hovoril, tak vieme si ho takto upnúť na dvere, dokonca aj na dosť hrubé dvere. Tam je vidieť, ako funguje tá samonivelácia. Na záver, čo dodať, je to malé, praktické a úplne za minimálnu sumu. Tie čelustie sa dajú maximálne na nejakých slabých 7 cm, 6,7 cm roztvoriť, takže isto nejaké dvere nájdeme, že na čo sa to dá zavesiť. Ten statív, ten je v pohode. Trošku si treba dávať pozor akurát len na to, že nie vždycky 100% tá indikácia mimo rozsahu tej samonivelácie funguje. Niekedy, keď som ho trošku naklápal, tak nie vždycky to bolo spoľahlivé. Keď vidíme, že pohneme trošku alebo drgneme do toho laseru a má to tú tendenciu akože ustáliť ten lúč, tak vieme 100%, že sme niekde opretí. Z pár razy sa mi to stalo, ale to je úplne najmenšia nejaká vada, že čo by som mu vedel povedať. Keď potrebujeme na väčšiu vzdialenosť
a nesúri nás čas. Vieme to za zhoršených svetelných podmienok na večer, alebo skoro ráno, keď potrebujeme si chytiť nejaké body na väčšiu vzdialenosť, dosvieti v pohode. Ja som v tme s ním dosvietil asi na nejakých 25 metrov. Takže to je už, ale zase len v tme, samozrejme. Za tú cenu není o čom. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne ma môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video a technické parametre, jak zvyknem dávať. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.